Tak otvoríme nejaké témy. Ja by som chcela takto o živote, že ako teraz vnímate, čo sme vlastne už začali mimo záber. No. Že ako sa to vlastne celé podľa vás proste spája, rozdeľuje, čo sa deje. Pokúsim sa nejak vrátiť k tej téme. Bavili sme sa o tom vlastne, že kde sú vlastne dneska hranice toho, čo nazývame ezoterika alebo duchovnosť a tieto pojmy, ktoré často už sú aj možno trošku skompromitované a ľudia to vnímajú cez nejaký filter. Hlavne cez tú ezoteriku, áno, ten pojem je už taký. A hoci málo to aj rozumie tomu slovu, že ezoterický znamená skrytý význam, a ezoterický je ten odhalený význam. Čiže ono to má svoj význam, lebo to, čo je pre nás skryté, to máme v nevedomí. A vlastne aj v tej základnej komunikácii a etikoterapii, keď pracujeme s tým, že to vonkajšie, nevedomé, je vedomie a to spoznáva to, čo mám vo svojom nevedomí. Mne sa veľmi páči ten koncept v egyptskej mystike, kde to označujú to vonkajšie, individuálne ako ba a to vnútorné, kolektívne, to nevedomé, to je ako ka. A ka a ba sa majú vlastne spojiť, spolu jednak komunikovať. Ja to v etikoterapii aj učím ako komunikácia sám so sebou, to znamená z toho vonkajšieho, individuálneho komunikovať do toho vnútorného, neprejaveného, do toho ka. A to ba a ka komunikujú spolu. A k tomuto porozumieme, tak potom aj také pojmy, ktoré v našej kultúre sú pomerne známe, že ka, ba a la. Slovo kabala je pomerne známe, že? Ale je to práve o tom spojení ka a ba. Allah je čo? No, ale je to ten pridávok, to bolo to slovo, ale ide o to, kabala je to spojenie, to la je to spojenie toho ka a ba. Aha, super. Ale potom napríklad Merkaba. Merkaba vieme, energetické telo je naša energetická hviezda, tie dva trojuholníky, ktoré ako keby proti sebe rotujú a vytvárajú naše energetické telo. Tak je to opäť zložené slovo z týchto dvoch slov. Merkaba, čiže znovu ba a ka spojiť. A preto aj ezoterický má svoj význam, lebo to je to, čo je to ka, to je to neprejavené, to, čo máme objaviť v sebe. A rozpoznávame ho cez čo? Cez naše pocity, cez to, ako sa cítime, ako cítime veci. A do toho všetkého nám vstupuje naša ľavá hemisféra, tento ratio, ktoré nám komentuje veci. A v tom procese dnes to veľmi intenzívne cítim, že tým, ako aj vibračná úroveň Zeme rastie, ako naozaj sa dneska otvárajú ľudia, ktorí predtým sa neotvárali po osobne, ako sa vyznávajú zo vzťahov, že ich trápia narušené vzťahy. Pred pár rokmi to bolo ešte úplne jedno, nevnímali to ako problém. Myslíte, otvára ako do toho emočného? Áno, do toho emočného prežívania, že to vlastne začína ľudí ťažiť, že cítia, že je to problém, že majú nevyrovnané vzťahy. Oni to cítia znútra, z toho K do toho ba sa im to ako keby posúva, že pozor, tento problém tu máš. Ak to do toho rozpozná, že to je komunikácia, ktorá prebieha v ňom, tak spolupracuje z toho vonkajška, z toho ba, spolupracuje s tým K. Kto to nerozpozná, tak vlastne berie to ako vec náhody, alebo že sa mu dejú veci a je často pod tlakom, lebo zo svojho rácia má nejaký plán, projekt, niečomu sa venuje, to je ten Matrix, v ktorom máte ciele nejaké, chcete tu niečo po sebe zanechať, chcete sa niečím stáť a niekým stáť, dosiahnuť niečo tu po sebe zanechať, ako niečo rukavápne. Vždy za tým je v skutočnosti nejaká túžba po sebaúcte. Zdvihnúť si seba dôveru, zdvihnúť si seba úctu, mať úctu k sebe, že dosiahol som, dokázal som. Toto je za tým, je to stále o tom, že ja sa snažím to dokázať sám sebe alebo niekomu. Lebo ja to doznívam tak, že všetko sa to ešte vlastne odráža a vzťahuje vo svojim rodičom. Samozrejme, nie len rodičom. Dosahujeme to prvoplánové pre tých vonku, na ktorých nám záleží, ktorých sme považovali za zdroj našej lásky. Vo vzťahu rodičom je to vždy ten problém, že ak má dieťa pocit alebo dospelý, že nedostal od tých rodičov toľko lásky, koľko by Boh chcel, nevedome hoci aj, tak túži naplniť nejaké ich predstavy o mne, aby konečne mu teda darilo si myslí, že to je za niečo, že tá láska je podmienená a že ak ja naplním ich predstavu, tak ma začnú milovať, lebo potom túžim. Za tým ale všetkým, toto je prvý plán, je druhý plán. A ten druhý plán je o tom, že naša duša túži nám ukázať, to K, to vnútorné, túži ukázať tomu vonkajšiemu,
že zdrojom tvojej lásky si ty sám, je to K. Ak sa vonkajšie, to vedomé, to, čo vieme o sebe, to, čo sme individualita, obráti k svojmu K, namiesto k tomu vonkajšiemu, tým vonkajším pomysleným zdrojom, u ktorých na konci cesty vždy zistí, že to neprišlo k tomu naplňaniu, tak vtedy nájde ten zdroj. A akou cestou sa k tomu počúvaniu, aby sa nejako prepojili? Tu ľudia veľmi často sa dostanú na také rastcestie, kde dochádza k dvom možnostiam. Ak toto pochopia ako istý egoizmus, že vlastne ja mám sebe a som sebestačný v tomto, tak je to pochopené na úrovni, že to Ba hľadá ten zdroj v samotnom Ba. Tam ho nájsť nemôže. To vyššia úroveň toho pochopenia je, že to Ba sa obracia k tomu K. Ale ako to, akože takto v tomto hmotnom svete docieliť? To už potom nie je ale egoizmus, na čo som chcel dodať. To už nie je o tom sebeckom, že to je, lebo obraciam sa k tomu K a to je naše spoločné. Čiže v náboženstvách to je úplne jasne pomenované, čo je K, čo je Ba, ale tento systém, ako to učili Egypťania, oni nemali náboženstvo. Nepotrebovali ho, lebo ho uplatňovali, žili. Žili úplne v súlade s cyklami prírody. Ak sa pýtate, ako to urobiť, tak ja hovorím, vrátiť sa ku koreňom. Vrátiť sa k tomu pôvodnému, čo za tým všetkým bolo. Lebo my postupne, ako sme sa učili, ako sa ľudstvo učí, rozpoznáva, rozpamätáva sa, kým v skutočnosti je, ako je bytosťou, čo je, tak v tom procese rozpamätávania v istých chvíľach sme si vysvetľovali veci nejako. A ak si človek vysvetlil, že lásku hľadá mimo seba, tak to vyplýva potom aj jeho správanie sa nejako prejavuje. Obracia sa na ľudí s nádejou, zhliadá ku láske, k rodičom, k partnerovi a čaká od neho, že to bude ten, kto doplní jeho chýbajúcu polovicu, alebo bude zdrojom jeho lásky, bude ho milovať, naplní jeho lásku. Čiže očaká to z toho zvonku. A podľa toho interpretuje potom aj svoj svet. Ak sa posúva ďalej a obráti sa do svojho vnútra, že nečaká to zvonka, tak je tam ten rastcestník, na ktorom môže zase uviaznuť v tom, že sa stane ako keby egoistom, lebo on tú lásku nehľadá v tom kolektívnom, ktorého presahuje, ale v tom individuálnom, ktorý je. Čiže v tom hľadá svoj vlastný zdroj, tam ho nájsť nemôže. Lebo tam je obmedzený, žije v obmedzenom priestore, v obmedzenom čase, telo je tu na istý čas a má obmedzený priestor. Tým aj možnosti sú obmedzené a všetko je nedostatok. To je reaktívny svet. V reaktívnom svete je všetkého málo. Tam je málo lásky, málo zdrojov, málo peňazí, málo šťastia. Všetkého máme málo, preto si vytvárame hranice, ktorými si chránime to málo. A hranice sú tie bariéry alebo bloky, ako to nazývame v ezoterickom jazyku. A čo sú tie bloky? To sú práve tie brány alebo tie ploty, ktoré sme si v dôsledku strachu obmurovali svoj životný priestor. Pozitívny úmysel je za tým. Chrániť si to málo, čo mám. Ale zase na čo si to chráni? No, chrániť si na to, aby mi neubudlo. Aby som si uchoval. Aby mi niekto iný nezobral, lebo iných vnímam ako nepriateľov, ktorí môžu prísť z môjho málo mi zobrať. Niektorých nevnímame ako nepriateľov, tak tým sa otvoríme. Niektoré mystické školy, napríklad Šambhala hovorí, otvor svoje srdce. Bojovník má srdce odkryté, vystavené. Takže vtedy sa aj vystavuje tomu, že ak niekto nevníma ten svet tak ako bojovník srdca, tak príde a do toho srdca zabodne. A teraz ide o to, ako žiť s tým, že niekto príde a bodne do vášho srdca a niekto príde a načerpá z neho lásku. To je jedna veľká otázka, ktorú mnohí na tejto ceste seba poznávania riešia, skôr či neskôr. A to je otázka toho, či naozaj otvoriť srdce alebo neotvoriť. Všetky tie mystické školy učia otvor svoje srdce a nechaj lásku prúdiť. Ale to je to podstatné, nechaj ju prúdiť. Lebo v momente, keď ty srdce otvoríš, ale nemáš tam lásku, ktorá prúdi, ale máš tam napríklad strach, alebo vstúpiš s niekým do konfliktu, kde bojujete o pozície. A to sa dá s otvoreným srdcom? Nedá. Nedá, lebo okamžite príde zranenie a v tom momente ho zavriete. Ale veľa ľudí toto robí. Tvoje srdce otvoria a
a následne sú prekvapení, keď niekto iný na nich zaútočí. A ten iný je považovaný za brata, za blízku krvnú skupinu, za duchovného človeka, ktorý rovnako hľadá. A napriek tomu dochádza k vzorcom obrana útok. Že sa v istej chvíli človek začne brániť a keď si uvedomíš, prečo sa brániš, tak zistíš, že bolo na teba zaútočené. Že boli ohrozené nejaké hodnoty. A keď si sa začal brániť, tak v skutočnosti čo robíš? Staviaš si plot na seba. Tak potom aká je cesta z toho von? Cesta je len pokračuje ďalej. Pouč sa z toho. Cesta je cesta. Presne tak. Pouč sa z toho, zober si z toho poučenie a zariaď sa podľa čoho sa zariadiš. Podľa stratégie, ktorú ideš. V etikoterapii sa učíme rozpoznať správne stratégiu, akú človek používa. Ak používa stratégiu obrany, tak neustále vytvára nové a nové bariéry a nové ploty. A za jedným plotom je ďalší plot. A to už je sústava rôznych plotov, ktorým je človek obmenený. Ten plot mu potom bráni aj vidieť, vhliadať do situácií, porozumieť situáciám, ktoré sa mu dejú v živote. Rozumie len tomu, čo má vo vnútri v tom plote. Tomu, čo je za ním, nie je s tým prepojený. Nevidí ani súvislosti, ani nerozumie. A ešte aké môže byť ďalšie teda? No, stratégia obrana, stratégia útok. To je taká tá základná. Obeť tyran, to poznáme už. Buď sme obete, alebo sme tyrani, alebo sme zároveň aj obete, aj tyrani. A často nie len iným, ale aj sami sebe. Lebo všetko to, čo platí vo vzťahoch, to platí aj v duálnom vzťahu, to platí aj v tom vzťahu neduálnom, kde ale je to tiež duálny vzťah. Lebo je to vzťah toho individuálneho a toho kolektívneho. Toho, čo nás presahuje. Čiže vzťah ba a ka. Alebo ka. Akým spôsobom to rozpoznávate, že je to obranné alebo útočné? Že či je to obranné alebo útok? To spoznáte veľmi jednoducho, v podstate už podľa slovníka. Napríklad, keď človek používa slovo, že áno, ale, súhlasím s tebou, ale, tak to znamená, že v skutočnosti nesúhlasím. Mám iný názor. Každý nesúhlas je maskovaná kritika. Každá kritika je prejavom nedôvery. Nedôverujem tomu, že ty to vieš tiež správne, ale možno používaš iný slovník. A prejav nedôvery je vždy zrkadlom nízkej alebo vysokého potenciálu sebadôvery vlastného. Ja zámerne nehovorím o nízkej sebadôvere, lebo ak mám niečo nízke, tak je to veľmi ťažké sa s tým niečo urobiť. Okamžite sa cítim ponížený, okamžite sa cítim energeticky málo vyživovaný. Ako sa cítite, máte nízke sebavedomie? Tak sa presne človek cíti. A keď poviem, máte vysoký potenciál pre zvýšenie sebavedomia, tak je to úplná energia. Kto cíti energiu, tak to okamžite cíti, že mám vysoký potenciál. Sebavedomie si zvýši. A je to, ako keby ste sa vytierali alebo zapli do zásuvky. Ale je to to isté. Máš nízke sebavedomie, je presne to isté, keď poviem, máš vysoký potenciál pre zvýšenie sebavedomia. Zmysel je ten istý. Ale tým, že som to povedal inak, tak dôsledky budú iné. V tom prvom prípade sa vám pôjde veľmi ťažko do toho odštartovania, než v tom druhom som vás podporil, že sa vám to pôjde ľahúčko. No a čo potom teda? A toto je veľmi dôležité, lebo veľa ľudí si myslí, že je jedno, ako čo hovoríme, dôležité je, ako to myslíme. A na tomto príklade sme si ukázali, že to jedno nie je. Myslieť si a hovoriť to sú dve rôzne veci. A o tom nás učí práve Kabala. Kabala je o tom, že slova sú zvuk a zvuk je energia. Akú energiu dávaš, tak tvoríš. Ak chceš pridávať pozitívne, pridávaj pozitívne. Ak chceš pridávať negatívne, pridávaj negatívne. Čo chceš, to robíš. Ale treba vedieť, že dôsledky už prídu podľa toho, čo si stvoril. Ty sa môžeš slobodne rozhodnúť, či budeš pridávať pozitívne, alebo pridávať negatívne. Ak je taký tvoj zámer. Ale dôsledky toho si ponesieš. A v podstate egyptské mystéria toto nás učili. Aké dôsledky majú naše rozhodnutia a naše postoje. Dokonca tvrdia staré egyptské mystéria, že človek počas tých zhruba 700 inkarnácií, ktoré absolvuje, počas toho kruhu zvieratníka, 12 znamení, kým prejde celým zvieratníkom, tak počas toho kruhu sa vlastne učí tomuto základnému. Aké dôsledky majú jeho rozhodnutia a postoje. A z tohto pohľadu všetko, čo zažívame, je pozitívne. V podstate aj ťažká choroba alebo úraz je učením sa tomu, aké moje rozhodnutie ma priviedlo k tomuto dôsledku, tomuto výsledku. A keď sa to naučím, tak som splnil učebnú látku. A
A to je vlastne o tej etikoterapii. To je etikoterapia. Porozumieť, čo je príčina toho, čo sa mi deje v živote. Etikoterapia je rozpoznanie pravdy o sebe samom v danej chvíli. Má to dve roviny. Jedna je tá ezoterická rovina, tá skrytá, ktorá je, ja tomu viacej hovorím, skôr hovorím tá existencionálna rovina. Tá základná otázka, kto som? Filozofii riešia tisíce rokov túto otázku. Kto som, odkiaľ som prišiel a kam idem. Čiže to je jedna rovina. Tá druhá rovina je tá praktická denná, bežnom živote. To je rozpoznať, kto som v danej chvíli. Aký som v danej chvíli. Napríklad rozpoznať, že dneska ráno som bol nahnevaný. Alebo rozpoznať, že žiarlím. Alebo rozpoznať, že mám v sebe inú negatívnu emóciu. Keď to rozpoznám, ak som poučený, tak viem, že k akým dôsledkom to povedie. No to ešte tak, že si to akoby nedovolím tú negatívnu. No to je tiež jedna z možných stratégií. Na tie sa ma pýtali, že aké? Zakážem si. To je agresívne, treba povedať. A to má svoje dôsledky opäť. Lebo agresivitu, ak pácham agresivitu iným, alebo aj sám sebe, tak vo mne čo rastie? Ak hromadím agresivitu, porastie agresivita. A indiáni hovoria, alebo šamani, jednu základnú taký ten príbeh, že máme v sebe dvoch vlkov. A tí dvaja vlci spolu bojujú. Jeden je agresivita, čiže hnev, nenávisť, zloba, všetko tie negatívne vlastnosti. A tá druhá je láska, šťastie, spokojnosť. Ktorý z týchto dvoch vlkov vyhrá vo vás, je otázka šamana. Ktorého krmíte? Ten, ktorého živíte. Správne. A ktorého živím, keď vo mne rastie agresivita? Tak toho. No, vlka agresivity. Ja sa veľmi často ľuďom kladiem túto otázku. Ktorý vlk z týchto dvoch vlkov zvíťazí u vás? A veľmi často ľudia odpovedajú agresivita. Oni to aj cítia, že sú jej plní a že v nich víťazí. Ale neuvedomujú si, že dôsledky toho sú práve ťažké choroby a takéto učenie sa cez seba poškodzovanie a seba trestanie, tomu hovoríme. Je to tiež učenie, no to nie je negatívne, lebo človek prejde cez mnoho inkarnácií a naučí sa už potom, že ktoré jeho rozhodnutia viedli k týmto postojom a k týmto potom dôsledkom a on ich už potom nebude opakovať. Začne používať stratégiu vyhýbania sa. Už sa vyhne niečomu, s čím má, hoci nevedomú, skúsenosť z minulosti. Skúsenosť, ktorú raz človek nadobudne, tak v ňom je uložená. Vo svojom v tom individuálnom, v tomto súčasnom živote vy nemusíte mať tú spomienku. Nemusíte si pamätať. Tú stratégiu vyhýbania vlastne človek uplatňuje vtedy, keď už má buď vo svojom vedomí, alebo aj v nevedomí, čiže používajú nevedomo, skúsenosť z tohto, alebo aj z minulých životov. Ak tú skúsenosť má, tak on vie nevedomo, proste nevedomo kompetentne, že tomuto sa treba vyhnúť, lebo to nepovedie k cieľu, ktorý si želá. Ale vie to preto, lebo už kde si v minulosti tú skúsenosť nadobudol. Čiže z toho kámu tá informácia prichádza, že tomuto sa vyhní. Čiže z toho vyplýva, že aj tak tu stále žijeme len to, čo sa ešte máme naučiť. Presne tak. Presne tak. To z toho logicky vyplýva. Že to, čo nemáme naučené, stojí pred nami ako potenciál, ktorý proste máme porozumieť a naučiť. Ale to otázka je teraz, ako sa to učiť. To je moja základná otázka. A porozumel som o tomu tak, že mám dve možnosti, ako to učiť. Buď to, že beriem život taký, ako je, a všetko, čo prináša, sú lekcie, na ktorých sa učím, aké postoje zaujímať, aby som sa dopracoval k nejakému želanému cieľu. A čo je želaný cieľ? Ale to je presne tá otázka, že čo je želaný cieľ. Mnohí z nás vôbec cieľ nejakého života nemajú nadefinovaný. Ani cieľ toho života súčasného. A už vôbec nie je cieľ, ktorý by presahoval ich súčasný život a možno počítal, bol strategickým cieľom na niekoľko životov dopredu. Alebo dokonca na všetky životy. A zvykneme na etikoterapeutických sedeniach, kruhu o tomto diskutovať. A ja hovorím, keby sme začali vylučovacou metódou, sa zamýšľať na tom, že ako dlho nám potreba, že sa dnes zhodneme na spoločnom nejakom postoji, na názore. Tak treba sme začali s tým, že na námestí SMP v Bratislave postavíme 300 metrovú väžu. Vyhlasíme o tom referendum. Ako dlho by trvalo, kým sme sa jednomyselne zhodli na tom, že to tam má stáť? Dokonca je hypotéza, že ani by sme sa možno vôbec nezhodli na tomto, že to tam naozaj tak má byť. A tak môžeme si dobrať teraz iné veci. Že ako dlho by trvalo, že by sme sa zhodli na niečom,
že Slovensko má byť najprosperujúcejším európskym tigrom napríklad. No, toto by šlo. Toto by sme asi chceli viacerí, ale tiež by to mohlo byť zo pár ekonómov alebo ľudí, ktorí si možno to nemuselo byť také najlepšie pre nás. Čiže radšej poďme pekne v závetri niekde a majme tak kľud a nemusíme byť tí ťahúni práve my. A proste tie názory, no ale bolo by to rýchlejšie. A ako rýchlo sa zhodneme na tom, že chceme byť šťastní? Okamžite. To sa zhodneme okamžite všetky ruky do hore. Otestoval som si to x-krát už. Skutočne na tomto sa zhodneme okamžite. Každý človek túži byť šťastný. Tak potom sa pýtam, prečo potom toto nepovýšiť na zmysel nášho života? Byť šťastný. Byť šťastný. Mať radosť. Mať radosť. Boh slnka v egyptskej mytológii. Radosť. Byť v súlade so slnkom, byť v súlade s tým slnečným cyklom, ktorého sme súčasťou. A tak ono sa mi to opakuje práve táto radosť. Prichádza to z každého smeru, že vlastne to je akoby cieľom, zmyslom. Radovať sa. Radovať, čiže byť šťastný. Keď ste šťastná, nepotrebujete nič riešiť. Nepotrebujete ani mystiku, ani lekára, ani ezoteriku. Proste, dokonca nikoho. Nikoho. Proste ste sama so sebou a ste šťastná. Úžasné. Vtedy máte všetko. To znamená, keď máš radosť a si šťastná, máš všetko. Stále tak, lebo na EZO TV bol Vlastík Plamírek, dopřej si radosť. Áno. Neviem, či ste to videli, alebo nie, také video budoval dopřej si radosť. A ráno začíname s tým, že máme sa radostne. To sú tie pomôcky, ktoré nám môžu pomôcť sa naladiť na to vodu, lebo vlastne fungujeme v kvantovom poli. Plávame na nejakých vlnách. A na aké vlne plávame, tak sa cítime. A môžeme si zvoliť, že sa preladíme si to rádio na stanicu, ktorú počúvame radi a môžeme si ju nechať tam, kde nám ju nechal niekto iný naladenú a počúvať tam dokola nejaké veci, ktoré nám ani nerobia dobre, ani ich neradi počúvame, ani nám nezvyšujú nejaký pocit šťastia a radosti, a napriek tomu ich počúvame. A už nemáme samotný teraz, keď sme prišli na tú radosť, že hneď sa ten rozhovor... Isto aj nám. Presne tak, lebo sa zmenila energia. To je tá magia. To je to zmeniť, preladiť. Ja tomu hovorím prepolovať. A toto sa na etikoterapii učíme. A vy ako používate taktiku na seba? Ako sa prepolovať? Používam rôzne. Používam tie vonkajšie, napríklad zoberiem tibetskú misku a naladím si zvukom a jej vibráciou sa naladím energeticky, alebo si spomeniem na nejakú udalosť, ktorá bola veľmi príjemná, alebo na človeka, s ktorým by bolo veľmi fajn. A v tej spomienke vlastne sa vraciam ako keby do toho šuplíčka, kde mám uloženú tú emóciu, že cítil som sa príjemne, otvorím si ten šuplíček pamäťový a ja sa vtedy cítim príjemne. A v momente, keď sa už cítim príjemne, tak už len prelaďujem. A iné myšlienky prídu, iné si pritiahnem, úplne inými témami začnem, uzavriem niečo, čo bolo nepríjemné, čo som potreboval vyriešiť. A toto sú tie nástroje, ktoré sa na etikoterapii učíme. V podstate všetky nehody, úrazy, choroby vyplývajú z toho, že sa dlhodobo necítime dobre. Ak sa necítim dobre v duši, tak mám trvalo nepríjemné pocity v emóciách a to sa následne na tretej úrovni, na telesnej úrovni prejaví nejakou chorobou, nejakou poruchou v tele. A ako rýchlo ste odsledoval, že vlastne sa to ukáže vonku na tom fyzične? To záleží od toho, ako je človek konštruovaný, kde sa nachádza vo tej úrovni sebapoznania. V joge napríklad, jogini tvrdia, že pokročilého jogina poznáte podľa toho, že karmické dôsledky sa mu vracajú veľmi rýchlo. To znamená, že on niečo urobí a dôsledok toho, čo urobil, napríklad negatívne, sa prejaví hneď. Niečo povie a za 5 000 sa mu podvrtne členok. To je preto, že on už má možnosť okamžite rozpoznať súvislosť medzi tým, čo povedal a tým, čo sa mu stalo. Človek, ktorý je ďalej v tomto seba poznaní, čiže je ešte otočený do toho vonkajšieho sveta, tak tieto súvislosti nevníma a dôsledky prichádzajú v čase, keď už si ani nemá šancu prepojiť s príčinou. A preto ich ani nevidí. Potom je to také zapeklité, že? Lebo potom pokladá za príčinu niečo iné, niekoho iného, kto spôsobil to, že jemu sa niečo deje. A to, že si to spôsobil sám, to vôbec už nemá šancu vidieť, lebo je to tak veľká časová perióda, ktorú už jednoducho nemá vo svojom vedomí. Ale keď napríklad regresnou metódou alebo nejakou inou sa dopracujeme k tomu
Etikoterapia hľadá príčinu, je to príčinná metóda. Čo je príčina toho, že mám momentálne alebo máš momentálne nejakú diagnózu? A zistíme, často cez regres, nehypnotickou regresnou metódou, že tou príčinou bola nejaká udalosť v minulosti. Tak človek na tomto sa môže naučiť rozpoznať, že aha, bez toho, aby zažil znovu tie veci, že aha, tak táto príčina v minulosti má tento dôsledok v súčasnosti. Čo sa stane v dôsledku tohto? Prestane obviňovať iných, opustí stratégiu obviňovania, útokov na svety iných ľudí a začne viac sa otáčať, mení stratégiu rozpoznaním pravdy o sebe samom. V momente, keď sa toto naučí, tak zmenil stratégiu, ako vlastne sa učí. Stratégiu seba výuky. To K už v tej chvíli tomu B nepotrebuje prinášať ako keby životné skúsenosti, lebo B spolupracuje na tej výuke a porozumie situáciám, že v minulosti už som toto zažil, toto bolo dôsledok, ergo takéto postoje viedli k takýmto dôsledkom. Čo je potrebné urobiť? No, zmeniť ten postoj, ktorý ma doviedol k neželanému cieľu. A cieľ je čo? Byť šťastný. A vnímate aj to, že môžu aj myšlienky alebo z toho vonkajšieho sveta, treba keď je rodina a proste myslí na jednotlivca so strachom, že či toho jednotlivca to môže ovplyvniť. Akože zvonku od iných ľudí. Čiastočne môže a preberie ten človek ten vzorec strachu. Aha. Čiže ak vy myslíte na niekoho so strachom, otázka je, či ten, na koho myslíte so strachom, či ho to môže ovplyvniť. On môže vás strach zachytiť, že sa bojíte, hoci aj o ňom. V dôsledku toho otvoríte jeho pamäťové šuplíky, kde má uložený svoj vlastný strach. A vtedy vstúpi do kontaktu so svojím strachom a začne sa báť. Ovplyvnili ste ho? Áno, ale nepriniesli ste váš strach na neho. On vstúpil do kontaktu so svojím vlastným strachom. Ak by tam tie šuplíky so svojím strachom nemal, tak ho ovplyvniť nemôžete. On by dostal pokojný. A takto to presne funguje. Ak mám vyriešené nejaké svoje problémy, svoje mentálne šuplíky, mám upratané a nemám v nich naskladané strachy, obavy, hnev, agresivitu, výčitky, pocit krivdy. Ale sú tam stále, nie? Tie šuplíky. Šuplíky tam sú, ale otázka je, čo je v nich. No keď sme všetky, to znamená, že... Otázka je, čo je v nich. Všetko. Vaše individuálne šuplíky. Šuplíky vášho Ba. Individuálna časť nie je len telo, ale aj individuálna časť mojej duše. Individuálne to Ba je všetko, za čo sa vy pokladáte. Ak sa pokladáte za Mišku Novákovú, ktorá keď zomrie, tak síce bude pokračovať jej duša, ale narodí sa v ďalšom živote opäť ako Miška Nováková, ktorá sa možno už bude volať Peter Pavlovič. Tak tá individuálna časť toho Ba je ten, s kým sa stotožujete, tá časť duše, s ktorou sa stotožujete. Advaita nás učí, že sme jednota, že celé to kvantové pole je jedno, Boh je jeden a je to energiou, ktorá je všade a všetkým. Ale my kedy dosiahneme tú úroveň, že sa stotožujeme s tým celkom? No v stave osvietenia, v stave nirvány. Keď pozorovateľ a pozorovaný a proces pozorovania sa stanú jedným. Kým to tak nenastane, tak sa človek stotožňuje s tým Ba. A to Ba je to jeho telo a individuálna časť duše, s ktorou sa stotožňuje. V tom procese seba uvedomenia alebo individuálnom procese alebo seba uvedomovania seba samého vlastne dochádza k rozširovaniu toho, kto v skutočnosti som. To je tá existenciálna úroveň, odpoveď na to, kto som. Že rozpoznávam, že som viac, než si myslím, že som v danej chvíli. Že som viac, než len tá individuálna časť, za ktorú sa pokladám. Že keď som sa narodil, tak som dostal telo a dostal som nejaké meno a dostal som rodinu a toto som ja. A som Slovák a som Európán. To sú všetko len hranice. Svet je ale v skutočnosti bez hraníc. Ja som človek, vy ste človek, som živočích, som súčasťou Zeme, Zem je súčasťou nejakého slnečnej sústavy, tá je súčasťou našej galaxie Mliečnej dráhy, tá je súčasťou nejakého galaktického systému a to všetko stvorí stále novú a novú úroveň, ktorú ale tá hranica tam nie je, to je jedno končie, druhé nie. Čiže sa vedela našu predstavu. Dokedy sa človek, áno, dokedy sa človek rodí, dokedy prebieha ten inkarnačný model. No dovtedy, kým toto nerozpozná.
predstavte si strapec hrozna, na ktorom sú rôzne bobulky. A my sa stotožňujeme s jednou z tých bobuliek. Často s tou najkyslejšou, s tou najmenej zrelou, to som ja. A tak sa aj cítim. Taký je môj životný pocit. Cítim sa slabý, nedokonalý, cítim sa nevážený, potrebujem si zvýšiť sebaúctu. Prečo? Aby som rozpoznal, že nie som len tá jedna bobula, ale aj tie ostatné bobule na tom strapci. A tá najlepšia, najkrajšia bobula na tom strapci je čo? Keď si pozrieme strapec, tá najkrajšia, najlepšia, najzdravšia, najšťastnejšia bobula na tom strapci je čo? No to je Boh sám. K tomu vhľadáme, alebo archaniel. Proste niečo vyššia autorita, ktoré zhľadáme, od ktorej očakávame lásku, pomoc, podporu. Čo očakávame od Boha, ak máme očakávanie? Milosť. Lásku, že? Čiže tá kyslá bobulka vzhľada k tej sladkej, veľkej bobuli, aby od nej niečo, aby bola milovaná, alebo dostala, aby mali vzťah. Lásky plný. A oni sú súčasťou jedného strapca. Cieľom je rozpoznať, že som všetky bobule. S ktorou bobulou sa stotožňujem, alebo skupinou bobul, tak tým v danej chvíli som. Bobulky. Ja to takto cez bobulky rozprávam ľuďom na škole. A toto je model, ktorý sa ľuďom veľmi páči, lebo to je také zrozumiteľné. Nie náhodou Bacchus v gréckej mytológii, Boh hrozno ako symbol. To sú všetko symboly, ktoré sú nám tu zanechané. Ak porozumieme tomu, že ak sa cítim nepríjemne, tak sa nachádzam práve v tej časti svojej osobnosti. Hovoríme tomu odborne ako subosobnosti, alebo časti našej osobnosti. Subosobnosť znamená, je to tá časť osobnosti moja, ktorá má v sebe nejaký program, ktorý je pozitívny a sleduje nejaký program. Predstavte si, aj počítač má v sebe spústu programov, ktoré každý má nejaký pozitívny dôvod. Nemáme v sebe, pokiaľ nám tam neimplementoval niekto nejaký vírus alebo nejaký iný program, ktorý má za účel nám spôsobiť nejaký problém alebo vystopovať nejaké údaje. Ale pokiaľ sme si tam sami dali vedome nejaký program, tak z nejakých pozitívnych dôvodov. Ale často sa stane, že tie dva programy ako keby začnú proti sebe, každý sleduje svoj pozitívny cieľ, ale zároveň idú proti sebe. To je ako keby tie dve bobule začnú bojovať proti sebe a každá sleduje ten svoj cieľ. Pozitívny, samozrejme. A tam je potrebné urobiť harmonizáciu. A to urobíme vtedy, keď vystúpime aj z jednej, aj z druhej, získame nejaký nadhľad a negociujem ako facilitátor tie svoje dve subosobnosti, kde vlastne žiadam o to, aby tie dve moje časti našli nejaký model, v ktorom vlastne sa zladia vzájomne. A to je vlastne hľadanie harmónie v tej ezoterickej reči. Hľadanie harmónie je súlad, to znamená porozumenie, seba pochopenie, že jeden aj druhý sledujeme pozitívny cieľ. Ja neviem, nejaká pani trpí fóbiami z cestovania treba s električkou. Má s tým problém. V regrese možno zistíme, že ako malé dieťa mala úraz v električke. Vytvorila si pozitívny program, ktorý vždy strachom upozorní, keď chce cestovať, že dáva si pozor, alebo necestuj, lebo je to nebezpečné pre teba, môžeš mať úraz. Čiže to je to ľavohemisférové rozmýšľanie lineárne, kde zo skúseností minulosti projektuje svoju budúcnosť. A na základe tohto ona si vypestuje taký podmienený reflex, že keď ide cestovať, Racio hovorí, cestuj nejaký iný program, cestuj električkou dneska za svojou vnúčkou. Túži s ňou byť, túži s ňou byť s ňou šťastná, naplniť svoju potrebu šťastia, odovzdávať jej svoje skúsenosti a vôbec tešiť sa s nej. Dávať jej lásku a zároveň ju dostávať. A tak tento program je hovorí cestuj. Ale tento druhý hovorí necestuj, lebo je to nebezpečné. Ona príde k električku a začne sa triasť strachom. Dokonca sa môže vypestovať takú fóbiu, že vôbec cestovanie bude prvý problém. Toto sa bežne stáva. A tak zrazu sú tu dva programy, dve subosobnosti, ktorá každá sleduje pozitívny cieľ, ale zároveň sú v konflikte. Ako rozpoznáme, že máme takýto vnútorný konflikt v sebe? Veľmi jednoducho. Je veľmi pravdepodobné, že veľmi rýchlo sa dostaneme do konfliktu s niekým iným, mimo nás. Napríklad tá pani
sa môže dostať veľmi rýchlo do konfliktu s manželom, ktorý tam sedí a číta noviny a jej sa niečo znepáči, lebo cíti to napätie v sebe a to napätie preniesie na toho nešťastníka, ktorý tam číta tie noviny. A majú konflikt. Ten konflikt sa udial preto, aby ona rozpoznala, že ten konflikt je v nej. Toto je potrebné, aby sme sa vzájomne spoločne učili. A tomuto učí etikoterapia. Rozpoznať, že to, čo sa nám deje vonku, je zrkadlo, ktoré odráža niečo, čo sa deje v nás. Ale porozumieť tomu, čo sa deje v nás, sa dá až vtedy, keď porozumie, kto sme v danej chvíli. Že mám v sebe jeden podprogram subosobnosť, ktorý je v strachu, lebo si pamätá, že taká udalosť viedla k takému dôsledku. Ale mám iný, možno väčšia bobulka, sladšia, viac hore na slnku, ktorá hovorí, že láska je dôležitejšia ako to, že mám strach. A prekonaj ho. A to, že si mala v minulosti úraz v električke, neznamená, že ho musíš mať aj v budúcnosti. Ale ak tam preváži tá racionálna elita, ale áno, mne sa to takto vždy stáva, to znamená, že aj do budúcnosti sa mi to tak bude stávať, tak ja ma nevyrazí na tej ceste a zostane sedieť doma v strachu. A tam teraz cestník mala možnosť stretnúť sa s vnúčkou a byť šťastná, alebo zostať doma a v strachu, čo sa deje. Energeticky sa uzavrieš a telo začne chorieť. Takýto dlhotrvajúci strach, alebo dlhotrvajúci hnev, alebo dlhotrvajúca výčitka. Napríklad, ak si žena vyčíta, že treba vystaviť svojej životnej etape, podstúpila potrat. Veľmi často ženy, rakovina maternice, prsníkov, ten dôsledok je hlbokých agresivite voči sebe, hlboké agresivite voči sebe, obrátenej do svojho vnútra. Napríklad, že si neodpustila takéto niečo, že v istej chvíli také rozhodnutie urobila. Tá výčitka je vysoko agresívna, lebo je prejavom nespokojnosti sama so sebou. Ak som nespokojný, tak to znamená, že to odmietam. Ak odmietam niečo, tak to znamená, že si neželám, aby to bolo prítomné. Čiže inak povedané, na energetickej úrovni si prajem smrť toho, čo si neželám. Ak sa hnevám sám na seba, tak na úrovni energie hovorím, chcem svoju vlastnú smrť. A spustím seba trestajúci a seba poškodzujúci program seba odstránenia. A ja sa odstránim. Seba odstránenie z tohto sveta. To je dosť choroba. No jasno. Každá. A smrť je jej dôsledok. Ja som zase čítala také, že rakovina, že to je iba niečo také, že telo vlastne sa snaží zachrániť ešte seba. Seba samého, ale v inej forme. V inej forme. V inej forme prežiť. Rakovina je ale trošku niečo aj možno iné. Rakovina je chaos v tele, ktorý je spôsobený v tom, že človek prestal byť súčasťou nejakého vyššieho systému. Oddelil sa od neho. My fungujeme ako prepojený celok. A ak fungujeme v tom prepojenom celku a v s ním súlade, tak náš život plynie, ako keby Číňania tomu hovoria v UVEI, že ako keby sami a bez úsilia. Po prúde, na vlne. Flow. A vtedy veci robíte a nestojí vás žiadne úsilie. V podstate ich robíte šťastná a s energiou a ide to veľmi ľahko. V momente, keď veci začnú ísť ťažko a uzlia sa a cyklia sa a problémy a nedá sa, tak to znamená, že treba sa pozrieť na to, či to, čo robíte, je v súlade aj záujme toho celku, ktorého ste súčasťou. A veľmi často zistíme, že to je len nejaký sebecký záujem, ktorý vyplýva z toho ľavohemisférového uvažovania, kde neberiem do úvahu záujem svojich ostatných súbosobností, svojich ostatných bobuliek na tom strávci. Jedna bobulka sa rozhodne, že toto je pre mňa správne a je mi jedno, čo si o tom myslia ostatné bobulky na tom strávci. Dôsledok je, že sa oddelí od tých ostatných. Prestane byť nimi živená a začne budieť. Ide si teda tou svojou cestou. Nie v súlade so vzorcami, ktoré sú tu dané. V súlade s kvetom života. Poznáte ten nádherný, tiež v Egypte vlastne nájdené obrazce, ale tieto obrazce sa nachádzajú na rôznych miestach sveta. Kvet života je nádherným symbolom toho, aký je poriadok sveta. Havajčania napríklad hovoria o vzťahoch. Poriadok sveta je taký, že tí, ktorí nám dali život, tí stoja za nami a tí, ktorým sme dali život my, tí stoja pred nami. A tak aj keď robíme treba také meditácie alebo relaxačné cvičenia, kde si predstavíme, kde koho vo vzťahoch mám, kde stojí moja matka, keď si ju predstavím, kde stojí môj otec, kde stojí moji príbuzní, ostatní, tak z tej mapy, kde stoja, môžeme vyčítať, či je to v súlade s kvetom života, v súlade s poriadkom sveta, alebo je to v nesúlade. Ak je to v nesúlade, tak je tam vždy za tým skrytá nejaká disharmónia vo vzťahu. A
Takto napríklad môžeme odhaliť sami, s kým mám potenciál zlepšiť si vzťah. Toto je povedané jazykom etikoterapie. Potenciál zlepšiť si vzťah znamená opraviť narušené vzťahy. To vyskúšam si. Vyskúšajte. A vždy tí, ktorí sú vaši predkovia, by mali stať za vami. Za vami vaši rodičia. Kvete života, to ako? No kvet života je nejaká harmónia. To je o tom, že vidíme... Vyzerá tak, ako vyzerá, hej? Áno. A keď si ja dám... Tam to nie je priamo takto, ale ja to z toho odvodzujem, že je to istý poriadok. Je to poriadok, v podstate jeden obrázok, ktorý sa neustále prelína v jeden v druhom, lebo jeden kvet je zároveň kvetom druhým. Tam, kde smeruje k jadru toho, áno, poznáme ten obraz, tak to je istý poriadok. A tam sa odvolám na to, že Havaj-čania hovoria, že je tu poriadok sveta. A ten poriadok sveta je napríklad v tom, že strom má koreň, má kmeň a má korunu. Že to, čo predchádza mňa, je za mnou a to, čo po mne nasleduje, je predo mnou. Čiže hovorím o tom poriadku. A keď sme hovorili o rakovine, tak hovoríme o neporiadku. Že nejaká jedna časť sa vyčlení a rozhodne sa budovať svoj vlastný poriadok. Bez ohľadu na to, ako komunikuje, koreluje a aké vzťahy vytvára s tým ostatným zvyškom sveta. To je rakovina. Rakovina to je agresívne totižto. A rakovina je dôsledok agresivity, ktorá rastie v človeku. Napríklad nenávisť, hnev, výčitka, pocit krivdy. To všetko sú dôsledky nespokojnosti s tým poriadkom, ktorý tu je. A snaha mať iný poriadok. Len ten iný poriadok nie je v skutočnosti poriadkom, je to chaos. A ten chaos to je zase dôsledok niečoho. Čiže vraciame sa paralel po paralele k tomu, že sa na tom všetkom učíme rozpoznať, čo viedlo, ktoré moje rozhodnutie, ktorý môj postoj k akým dôsledkom. Z tohto pohľadu toto by mal asi najťažšie pochopiť, že aj tá najtragickejšia udalosť v živote človeka je len legitímnou lekciou, na ktorej sa ten človek naučil, že to je výsledok nejakých jeho postojov v minulosti. Ale tak my si povedali, že inak to vlastne nemôže byť ako takto, ako hovoríte. Môže. Lebo to je ten druhý spôsob, ako sa učiť. No veď, hej. Môžeme sa učiť cez tieto programy, že proste nimi prejdeme. A v istej chvíli, keď ale sa hovorí, že keď je že pripravený majster príde. Tá zmena, že či to môže byť aj inak, môže nastať vtedy, keď človek vhliadne do toho, že to takto je. Potom už nepotrebuje zažívať tie situácie znovu a znovu rôzne, lebo už vie, je v kontakte s tým, že aké je jeho rozhodnutia, k akým cieľom vedú. A keď má jasný svoj strategický cieľ, byť šťastný, tak okamžite sa hodnotovo rozhoduje podľa toho. Ak stojí v nejakej situácii. Vedie toto k želanému cieľu, k tomu, aby som mal radosť a bol šťastný? Ak odpoveď nevedie, tak vie, že to nie je pre neho cesta. A nebude pokračovať. Najmä to tak cíti. To je tá nevedomé rozhodovanie. Keď už sa nerozhodujete na racionálnej úrovni, že robíte analýzu, že tak a toto povedie k tomu a tomu. Je to súčasťou toho učenia. Ak človek ešte nie je v tej úrovni nevedomej kompetencie, tak prechádza rôznymi fázami učenia, kde prvá fáza je nevedomá nekompetencia. Neviete, že neviete. Druhá fáza je, že viete, že neviete, čiže vedomá nekompetencia. A vtedy sa rozhodujete, čo s tým urobíte. Či sa idete učiť, alebo to vrátite naspäť do prvej fázy, do nevedomej nekompetencie. Ak sa rozhodnete, že sa to chcete naučiť, tak idete do fázy 3. A dá sa ešte vrátiť odtiaľ, keď už viem, že neviem, do fázy neviem. Tak, prestanete to úplne vnímať, vytlačíte to, použijete stratégiu vytlačenia, vytesníte, nebudete sa tým ďalej zaoberať, zabudnite na to, že ste to už opäť to neviete, že to neviete. Lebo to je taký záblesk, že vám myhne a povie, a nie. Je to prejav ignorácie, samozrejme, odráža to vlastnú seba ignoráciu, lebo niečo, na čo som bol upozornený, že tu máš nejakú nevedomosť, vytlačím, vytesním. Vytesnenie je tiež jedna zo stratégií. Ona sa zase vráti, samozrejme, ale neskôr. Keď budem lepšie pripravený. Čiže aj to, že som použil tú stratégiu, nie je ani správne, ani nesprávne, ani dobré. Správne, nesprávne by sme mohli použiť. Správne závodom na čo? Za ten cieľ, ktorý sledujem. Môže to byť správne z hľadiska toho, že chcem dosiahnuť cieľ byť šťastný a nesprávne z hľadiska cieľa byť šťastný. Ale nemôže to byť dobré a zlé. Lebo aj v jednom, aj v druhom prípade to je dobré. Lebo aj v jednom a druhom prípade sa na tom učím. Napríklad sa na tom naučím, že keď niečo vytesním, tak sa mi to znovu vráti. A to je pozitívne. Čiže dobré. Čiže označovať veci ako dobré a zlé je opäť len istá nevedomosť, je reaktívny prístup k životu
a k svetu, kde len reagujem na to, čo sa mi zvonka deje a čudujem sa a veci vyhodnocujem dobre a zlé. Veď nie náhodou je v Biblii napísané, že Adam a Eva prišli z stromu poznania i pojedli zo stromu poznania dobrého a zlého. Čiže rozpoznali dobro a zlo. Ale dobro a zlo v skutočnosti neexistuje. Čo je to dobro a zlo? Vyhodia niekoho z práce, je to zlé. Zápäť dostane novú a lepšiu prácu a potom nič lepšie sa mi nemohlo stať. A už je to premenené na dobré. Čiže, a takto to veľmi často cez tieto vzorce prechádza. Jedna samostatná téma by bola o tom, čo je to reaktívny a čo je to proaktívny spôsob života. A reaktívny človek reaguje na vonkajšie podnety, príčinu všetkého, čo sa mu deje, vidí mimo seba. O čom sa taký reaktívny človek rozpráva? O tých veciach, ktoré nemôže zmeniť. O počasí, ktoré je zásadne nevhodné. Zásadne, keď je teplo, je to zlé, že je teplo, a zásadne, keď je zima, je to zlé, že je zima. Nemôžete reaktívneho človeku vyhovieť hľadiska počasia. Zásadne bude nespokojný. A tomu má ukázať, že je nespokojný sám so sebou a so svetom, v ktorom žije. Čiže poukazuje mu to všetko ako učebná lekcia, zrkadla, na jeho vlastnú nespokojnosť. A to už je niečo proaktívne, lebo nespokojnosť vlastnú môžem zmeniť. Ja môžem hľadať svoju vlastnú spokojnosť. Tam je potrebné prepolovať. Z nespokojnosti rozpoznať ju, prvá fáza, to je to rozpoznanie pravdy o sebe samom, napríklad rozpoznám, že som nespokojný. To môžete rozpoznať tým, že ste nespokojní stále s vecami, ktoré nemôžete zmeniť. Napríklad s počasím, alebo s politikou. Áno, veľmi často ľudia riešia politiku, ale neurobia nič preto, aby ju zmenili. Nepovedia, a dosť, vážení, berieme vám svoj mandát, ktorý sme vám dali. Takto to nechceme. Kedy kto povedal, že politik, ktorý presadzuje xenofóbiu, nenávisť, neznášanlivosť, nemá vôbec právo vstúpiť do politiky. Podľa našej ústavy a tzv. Demokracie má také právo. A niekto to šíri vedomé neznášanlivosť. Napríklad nenávisť voči národu, ktorým susedíme. V našej politike je to bežná prax. Že niekto, kto takúto nenávisť šíruje, neustále obviňuje iných z toho vlastného nemohúcnosti a nešťastia. Tam vidí príčinu nešťastia kolektívneho, treba z národa. Šíri nenávisť, čiže niečo veľmi negatívne, dokonca čo vieme, že škodí nám zdravotne. Čiže podporuje naše duchovné, kolektívne zdravie. Napríklad politici, ktorí šíria nenávisť, alebo udržiavajú systém, ktorý kde nemáme právnu istotu, necítime sa bezpečne, nemáme dôveru v systém, ktorý nás ochráni, keď to budeme potrebovať, tak tým vlastne poškodzuje naše zdravie. Rozumieme tomu ako? Lebo ak sa cítim nespokojný, ak sa cítim ohrozovaný systémom, v ktorom žije, alebo sa cítim nespokojný v systéme, v ktorom fungujem, tak tá nespokojnosť vo mne narastá a jej dôsledkom je sebadeštrukcia. Robili sa štúdie, veľmi vážne, ekonómovia ich robili, kde v Európe žijú najzdravší ľudia. Ekonómovia by povedali, že asi v južných krajinách, lebo sú pomerne blahobytné, Taliansko, Španielsko a tak ďalej, a svieti tam veľa slnka a ľudia žijú tak maňána, ale nie je to pravda. Najzdravší ľudia sú v Norsku, Švédsku, Dánsku. Lebo tam je úroveň spokojnosti so systémom najvyššia. Je tam pomerne vysoká úroveň právneho vedomia, právnej bezpečnosti, čiže vymožiteľnosť práva je vysoká a ľudia majú spokojnosť. Nepotrebujú ani kráľovnú, ani defenestrovať, ani zaviesť iný systém, republiku, majú naďalej storočia a sú s tým systémom spokojní. On naplňa ich potreby. Čiže treba vidieť aj súvislosti, že to súvisí spolu. Ale toto môžeme meniť. Keď si povieme, chceme taký systém spoločenský, ktorý ma bude uspokojovať na úrovni spokojnosti, že sa cítim spokojný a bezpečný, tak tým podporím svoje vlastné zdravie. Toto by napríklad štát mal urobiť, aby podporil zdravie svojich obyvateľov. Nepotrebovali by sme drahé nemocnice a drahé prístroje a všetky tie technológie. A vnímate, že sa to teraz ako keby mení? Mení sa to. Spoločnosť? Veľmi výrazne. Veľmi výrazne. Tie anglické udalosti, norské udalosti a práve tá štúdia tých ekonómov to ukázala, že najzdravšie populácie je práve v tých severských štátoch. A pozrite sa na ich spoločenstvo, a to je ale naša téma, slovenská.
Lebo vymožiteľnosť práva, aká je, toto, že sa degradujú hodnoty, to v ľuďoch narastá nespokojnosť. Ale to je nebezpečné pre zdravie človeka. A človek, ktorý si špeciálne stráži vlastnú spokojnosť v živote, že si snaží vytvoriť ten mikrosvet spokojnosti, tak je neustále konfrontovaný s tou nespokojnosťou na tej vyššej úrovni, kde ja som občan Slovenskej republiky, ergo občania Slovenskej republiky. Takéto námety vznikli, ja tu v tomto centre pôsobím a vidím tu priestor na to, lebo ten životný štýl je jedným z nosných tém, ktorú tu chceme v rámci výchovy, vzdelávania a klubovej činnosti rozvíjať. Preto sa tu u nás aj hodne cvičí a sú to nie len yoga, ale aj ďalšie tai chi, qigong a tak ďalej. Všetko, čo pomáha novému životnému štýlu. Čo tomu človeku pomôže, aby rozpoznal to, čo vlastne vedie k jeho akým dôsledkom. Keď začne na sebe pracovať, cvičiť jogu a tak ďalej, že to má nejaké dôsledky, približuje ho to k cieľu byť šťastný. Ale nemusí to byť cieľ každého z nás. Pre niekoho je zmyslom a cieľom života dosiahnuť kariéru. A tomu podriadí celý svoj život. V tom živote je to pre neho to dôležité. Rozpoznať to, že to bude mať nejaký dôsledok. V konečnom dôsledku, ak čokoľvek, čo máme vo svojom živote za svoj cieľ, ako svoj strategický cieľ, a ten cieľ je tu z tohto života, tak skôr či neskôr budeme konfrontovaní s tým, že to budeme musieť opustiť. Ľudia, ktorí sú veľmi kariérne zameraní a celý život, ten produktívny život venujú budovaniu kariéry, tak dochádza u nich k veľkému životnému zlomu, keď odchádzajú do dôchodku. Veľmi často strácajú úplne zmysel celého života, lebo to bolo ich zmyslom. Iná skupina ľudí sú ľudia, ktorí napríklad majú takýto vysoký ten cieľ, alebo zmysel, alebo hodnotový život, je napríklad rodina. Tiež v istej chvíli sme konfrontovaní so stratou rodiny. Napríklad moja skúsenosť ako terapeuta je, že ak je niekto veľmi orientovaný na rodinu ako najvyššiu hodnotu vo svojom živote, tak sa objavujú dve situácie, ktoré sa objavujú na striedačku. Buď ten človek o tú rodinu príde, že sa mu rozpadne tá rodina, rozvedie sa. A často je v tom vzťahu, v procese rozpadu tej rodiny reaktívny. To znamená, ten rozpad sa mu deje. A čuduje sa. Že stráca niečo, čo považovala za to najdôležitejšie vo svojom živote. Iná situácia, že o tú rodinu príde a buď tragickou nehodou, alebo ochorejú tí ľudia a zomrú. Že zostane sám. Napriek tomu, že tá rodina bola pre neho najvyššou hodnotou. A to otázka je, aký to má dôvod pozitívny. No práve to rozpoznanie, že na tom sa učí, že mal príliš tú rodinu vysoko v tom hodnotovom rebríčku. Že iná je rodina, lebo živí to, čo ide zhora. A úplne iná je rodina, ktorá je ešte zhora, nad ňou hodnota lásky, radosti, šťastia, slobody napríklad. Ak rodinu živí hodnota slobody, hodnota šťastia, hodnota lásky, tak je to iná rodina. Ako rodina, ktorá týmito hodnoty živná nie je. Čiže ak hodnotu šťastia, radosti, spokojnosti, slobody alebo lásky mám až pod hodnotou rodiny, tak ju nemôžu živiť. A potom je to rodina bez lásky, bez slobody, bez šťastia. Takých rodín je tiež mnoho. A tam je ten proces toho učenia, prečo on prišiel, je, aby rozpoznal, že ešte nejaké iné hodnoty, s ktorými stratou nebude konfrontovaný, keď bude zo života odchádzať. By mali byť na to, áno, mohli byť. A ak budú, tak tá situácia bude iná. Dôsledky budú iné. A toto je ten proces rozpoznávania dôsledkov. Takže ďakujeme za rozhovor. Ďakujem aj ja za príležitosť a aj za možnosť vystúpiť vo vašej internetovej televízii. Tak verím, že ešte v budúcnosti môžeme urobiť tiež na nejakú ďalšiu tému.